Takže tieto čardáše dáva zahrať mama Aneta svojim dvom synom Joškovi a Dominikovi do Malaciek. Ide po všetkých našich facebookových TikTokových fanúšikov. Andrej Kačma, Mange Gedo, Šopoltenci, Mange Pido, oj milí rovní, Palmana vľavo, Lobore, Mandaráňa, oj milí rovní, Palmana vľavo, Lobore, Mandaráňa, čaje,
Luky, puky, 3 nanovky, ďakujem za púpavy, nech mám pohreb. Fasoš.